sa ľahko hovorí, však ona to všetko vie a ja taká nie som a ja nemám také ženy okolo seba, ja o tom neviem takto rozprávať, tak ja vám poviem, že ja som prvé 2 roky robila hodinky krásy a nemala som takmer žiadny predaj. Ja teda tým, že pochádzam z učiteľského prostredia, nikto v našej rodine nepodnikal, ani doteraz okrem mňa nikto nepodniká, čiže ja som si nevedela vypýtať predaj a pre mňa to bolo niečo, neviem, nejak som sa hanbila, alebo mala som pocit, že oberám ľudí o peniaze. Ale otočilo sa to vtedy, keď napriek tomu, že som teda ten predaj nemala, som stále robila hodinky krásy, pretože ma to neskutočne naplňalo a bavilo. A žienky mi začali byť vďačné za to, že sa o ne starám a teda oni si samozrejme aj niečo kúpili a ja som si uvedomila potom to, že to vôbec nie je na tom nič zlé, keď ja im to predávam. A že rovnako dôstojné je predávať ako aj nakupovať a že predávačka v Tesku alebo niekde nemá zlý pocit z toho, keď tam nechám za nákup 100 eur alebo 200 eur, že je to úplne. Tak takisto som začala robiť hodinky krásy a uvedomila som si, že keď ja sa s láskou postaram o dámu a budem to robiť ako kozmetická poradkyňa, ktorej úlohou je nastaviť túto starostlivosť o pleť, tak potom dáma si to s láskou zoberie, zaplatí a naozaj budem vám ešte vďačná za to, že to môže mať. Takže nie každá dáma si zoberie úplne komplet celú starostlivosť o pleť naraz. A aj to je v poriadku. A s takouto dámou sa vždy dohodnem, alebo teda častokrát na hodinke krásy zovšeobecňujem. Ja teda už hovorím aj v strede hodinky krásy alebo v závere, že sú niektoré dámy, ktoré chcú mať výsledky hneď veľmi rýchlo a naraz. Takže odporúčam začať s touto napríklad ultimátnou zázračnou sadou, kde máte aj emulzie a doplníme k tomu ešte séra, prípadne super séra a nastavujem to naozaj individuálne žienke. A táto sada vyjde toľko a toľko, je to pre vás v poriadku? A niektorá dáma povie, že áno. Ale teda niektoré dámy povedia, že jo, to je veľmi veľa, to ako v žiadnom prípade. A to je ešte veľmi dobrý príklad, keď vám tá dáma povie na rovinu, že je to pre ňu veľa peniažkov. Neviem ako vy, ale ja sa veľakrát stretávam na hodinke krásy so ženami, ktoré sa hanbia za to, že na to nemajú. A to neznamená, že my im to kvôli tomu, že vieme o tej dáme, že pochádza z chudobnejších pomerov, alebo že si o nej myslíme, že by si to nemohla dovoliť, tak keby sme jej to neponúkli. A ja teda som to začala ponúkať naozaj každej dáme a poviem teda, že niektoré dámy si to zoberú takto naraz, ale sú dámy, ktoré si doplňajú prípravky postupne, a teda začíname s 3 produktami a potom každý mesiac si doplňajú ďalší. Je to takto pre vás v poriadku? A dáma samozrejme mi už potom odpovie áno alebo nie. Ale pre mňa cieľom z každej hodinky krásy je, aby dáma odišla aspoň s 2 produktami. Nikdy nie s 3. V podstate ponúkam 3 sady, ale keď už úplne, že naozaj hľadáme tú cestičku, lebo vždy sa snažím nájsť nejaké riešenie pre každú jednu dámu, tak tie 2 sú úplne, že najmenšie minimum, aké len môže byť. A ako som sa dopracovala k tomu aj naozaj mať predaje, alebo teda povedzme si aj, čo to prinesie tej dáme, keď sa začne starať o seba so sadou alebo s celou kolekciou starostlivosti o pleť. Tak znova sa vás opýtam, viete si vy, ktoré ste tu, predstaviť, že by ste dnes ráno si nevyčistili pleť, len by ste si opláchli vodou a dali krém? Vidím, ako vás triaslo. Ako ja sama si to tiež neviem predstaviť. A teraz vám dám ďalšiu otázku. Koľko dám z vašich klientiek má všetky prípravky, ktoré máte vo vašej kúpeľni aj vy? 1, 2, 4. Čiže to je obrovský potenciál pre nás, aby sme sa tak
dokonale postarali o naše zákazníčky, že budú mať vo svojich vlastných kúpeľniach to, čo máme my. Za mňa, ja som si dala minulý rok, keď vlastne vyšli Super Séra ako novinka za cieľ, že každá jedna žena bude mať v kúpeľni tieto prípravky. Bude tam mať čistenie pleti, nejaké. Už vyskladáme podľa pocitu na pleti. Bude mať 2 Super Séra, bude mať nejaké sérum, bude mať nejaký krém. A samozrejme ďalšie prípravky ako tonikum a ostatné, to už zase napasujeme podľa toho, že čo potrebuje daná dáma, tak ešte masku. Čiže týchto 5 prípravkov, teda vyskladám je, že každá dáma to bude mať. A kým to nemá, tak vlastne ja sa s ňou stretávam pravidelne, či to má alebo nie, ale kým to nemá, tak nemám ja uspokojenú tú potrebu, že som dobre urobila svoju prácu. Pretože som ju ešte nenaučila na to, aby tieto prípravky používala. Takže toto myslím si, že je aj výborné, keď si aj vy dáte zámer, že ako kozmetické poradkyne sa postaráte o ženy vo vašom okolí tak, aby mali v kúpeľni dostatok prípravkov starostlivosti o pleť a vrstvili si prípravky starostlivosti o pleť, tak ako o tom hovorila Katka, že je to veľmi dôležité. A ako si zabezpečiť to, že predávam sady na hodinke krásy, že teda neodíde mi dáma z hodinky krásy s jedným krémom, alebo teda s jednou kontúrkou. Tak zase moja osobná skúsenosť, kedy ja som mala teda pekný predaj na hodinke krásy, kde som robila základnú starostlivosť, ale pri kurze líčenia sa mi to nedarilo. Tam naozaj žienka zobrala si tienik, alebo rúž, alebo kontúrku. A zistila som, že ja sa vlastne ani nepripravujem na ten kurz líčenia tak, že by som jej mala ponúknuť sady. Takže príprava je veľmi dôležitá. To, čo vy dáme odporúčite, s tým ona bude odchádzať. Je to presne to isté, ako keď idete k lekárovi, alebo idete za nejakým výživovým poradcom. Vy mu neprídete povedať, že toto mi naordinuje, alebo toto by som chcela, ale idete poradu, takisto ako žienky, ktoré prídu za vami na hodinku krásy. Takže teraz si dopredu pripravujem kolekcie alebo sady dekoratívnej kozmetiky, starostlivosti o pleť, sady starostlivosti o oči, sady starostlivosti o pery. A na hodinke krásy ponúkam z 3 rôznych variant. Vždy mám pripravené podľa finančných možností 3 varianty. Jedna je najúčinnejšia, vy si tam zase môžete dosadiť to svoje. Jedna je najobľúbenejšia, to je taký ten zlatý stred, a jedna je základná. Takže zase si tam môžete vlastne dosadiť tie svoje prípravky a takto ich aj prezentujem na hodinke krásy a aj hovorím o nich, že vlastne ako budú fungovať. Takisto aj na záver hodinky krásy sa spýtam dámy, s ktorou sadou začneme. Či to bude teda tá najúčinnejšia, najrýchlejšia, najobľúbenejšia, alebo začneme so základnou sadou a budeme ju potom postupne doplňať. To je vlastne počas hodinky krásy. Takisto pri hromadnom závere zopakujem, ktoré sady sme použili na hodinke krásy. A v individuálnom závere sa jej takisto pýtam, že ako som povedala, s ktorou sadou začneme a chcela by ste si vybrať vy, alebo chcela by ste, aby som vám odporúčila ja. Takže toto sú také základné vety, ktoré som sa naučila a ktoré stále používam a keďže ich viem, tak nemusím potom na hodinke krásy o nich rozmýšľať. A vždy teda dávam tieto možnosti, ale ponúkam to každej jednej dáme. Ako som vám spomínala v tom mojom prvom vstupe, tak nenechám sa odradiť tým, ako už teraz to viem, že sa tým nesmiem nechať odradiť, keď mi aj 5 dám za sebou povie nie. Tak aj tej 6. to s láskou ukážem úplne tak, ako to mám pripravené, pretože poviem vám jednu moju osobnú skúsenosť. Je to naozaj veľa rokov dozadu, ale mala som ostých teda povedať dáme, že by mohla mať za takúto a takúto cenu, že vôbec nejak nemala som pocit, že tých 200 eur, že by to pre tú dámu mohlo byť.
A ona mi sama opýtala, prečo si vy myslíte, že ja na to nemám? A to teda bol veľký trapas. A hovorím vám to preto, lebo aj tá možno reč tela a to, čo si vy myslíte, ono vy to povedať nemusíte. Ale už len to, ako idete okolo horúcej kaše, ako sa snažíte vyhýbať tej otázke, že teda, či si to chcete zobrať, alebo s čím by ste si chceli dnes urobiť radosť, tak už to tá dáma vycíti a odvtedy som si povedala, že radšej nech si každá žena myslí o mne, že ja si o nej myslím, že na to má, ako by to malo byť opačne. Takže naozaj predstavte si, že aj vy proste prídete kdekoľvek a prídete, ja neviem, do obchodu s diamantami a budú na vás pozerať, čo to má oblečené, ani si vás nevšimnú. Alebo tam prídete a postarajú sa o vás ako o kráľovnu, ako sa budete cítiť. A presne o tom to je, aby sme sa aj my postarali o naše ženy ako o kráľovné, aby sme im ponúkli kráľovskú starostlivosť a najspokojnejšie budú vtedy, keď budú mať celú sadu. Z hľadiska klientky, keby sme to otočili, tak čo si myslíte? Ktorá klientka zostane verná Mary Kay, bude spokojná, bude to nadšením posúvať ďalej? Tá, čo má všetky prípravky, alebo tá, čo má jeden prípravok? Samozrejme tá, čo má všetky, pretože tá sa zamiluje. Áno, a účinok je viditeľný, takže ja zase používam úžasnú vetu, ktorú mal na dverách napísaný náš zubár bývalý, že nemožné na počkanie zázraky do 3 dní. Takže toto môžem slúbiť mojej klientke, ale len pokiaľ bude používať všetko, čo sme použili na hodinke krásy. Takže verím tomu, že tieto tipy vám pomôžu v tom, aby ste aj vy sa zamerali na sady a možno také naozaj len zhrnutie toho, čo tu bolo povedané, je, že teda v prvom rade my sa musíme rozhodnúť, že budeme ponúkať kolekcie, uvedomiť si to, že ak ja používam kolekciu, tak ja nie som o nič lepšia od tých žien, ktoré sú okolo mňa, čiže doprajem aj im, aby používali celú kolekciu. A ak si ju nemôžu dovoliť, lebo povedzme si úprimne, je to len o peniazoch. Každá žena to chce používať, len niekedy nemá tie možnosti. Takže našou úlohou je nájsť možnosť a príležitosť na to, ako to všetko môže mať doma v kúpeľni. A pokiaľ to bude príležitosť Mary Kay a bude ako ja, že som nemala peniaze, ale chcela som niečo naviac a začala som robiť aktivitu a takýmto spôsobom jej úplne diametrálne zmeníte život, tak to je presne to, čo pani Mary Kay od nás chcela.